wanna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time. Čaute vážení diváci, zdravím vás z dnešného videjka z Don't Startu. No, iba Don't Start. Tak máme sekeru v inventári. Porúbame strom. Počkáme, dokiaľ sa zrúbe strom. Poberiem toto. Lock, pinecan, lock. Grass. Ďalšia tráva. Ďalšia tráva. Jak veľa je tu, nezdá sa vám? Trávu. Ďalšiu trávu. Sapling. Sapling. Sem zoberme kamenok. Sem zoberme kamenok. Hammer, shovel. Science machine nám treba, ok. Mine. Pokiaľ budeme mať dostatok kameňa, tá budeme môcť vyhrať. Nirt. Kameň. Kameň a flint. Skočíme? Hahaha, nemôžeš. Tá, dobre, pozrieme sa. Pokiaľ nás to zabije, tá... OK, kde sme? Ojoj. Dorici. Dopr! A sapling? Oj, sakra. Musíme rýchle dačo nájsť. Prosím, kameň. Kamení! Toto. Pes díky. Budem si ale pamätať, že tuto je. Nie, včely. Hovno. Klobúk máme. Máme klobúk. Máme vidle. Máme ďalšie vidle. A môžeme robiť diery do zeme. A toto môžeme čo robiť? OK. Rýchle také kamení! Kameň! Konečne kamení! Pick up. A ničíme. Rýchle, poďme. Dokiaľ ešte žijeme, rýchle. Berme. Máme na to. Jo, máme na campfire. Prežijeme túto noc. Takže čopneme ešte tento stromeček. Poberme klády. Všechny klády. Obereme kvietočky, tu už máme dosť. Nič nám to moc nepomohlo. Máme také jedlo? Jo, sic. Táto si upražíme. Bo táto hra ma zaujala tým, že my môžeme typicky hocičo upiesť. Urobíme? Dobre, sme idioti. Wow! Jak úplný sedlak. Jak úplný sedláci. Ešte tie vidle. Wow. Zobereme. A za chvíľku je noc, takže už by sme sa mohli začať usídľovať trošinku. Zobereme. A dáme oheň. Oj. Aha. A nechceš akože povedať, že horí, alebo čo také? Že zle, že horí, alebo... Ne? Nechceš? Dobre. Nič to nepovedal? Sme mistri. Najlepších. OK, saving. Jo, kameň. No a rovno nám zmizla aj tam tá vec, no. No je, tam tá vec. Prečo vy viete, čo mi... Aha, to tu nemôžeme dať. Takže, čo vyhodíme?
kamene, ďalšie kamene, hlinu, torču, toto, byle, drevo, šišky, sekeru, prach, dobre, seeds, to môžeme zjesť, to, ojojoj, tak karma jak svinia, takmer sme umreli na hlad a hra sa volá Nehľaduj. Tak, a toto zjeme. Dobre. Wow. Zoberieme flintu. Ojojoj, ojojoj. Ok, sme idioti. Ja som idiot. No. Dobre, ideme ničiť okolo zase veci všetky. Tak. A dig. Dažďový tanec. Prestaň pršať, prestaň pršať, prestaň pršať, prestaň pršať. Prejdem ešte sem. A s koncom druhého dňa som povedal, že bude koniec celého videjka, takže pokiaľ sa mi video páčilo, nezabudnite dať like, odber, poprípadne napíšte nejaký koment a vidíme sa u ďalšieho videjka. Ja počkám, nikto sa došli. OK, takže vidím sa u ďalšieho videjka a čaute.